Ty budeš hovoriť. Ahoj kamaráti, my vás vítame pri ďalšej akcii. Ahojte. Nachádzame sa kde? Je to vodná nádrž Suchá nad Parnou, kúsok od Trnavy a konajú sa tu momentálne tradičné rybárske preteky a samozrejme teda sme sa zúčastnili aj my s tým, že budeme mať súťaž v ďalekom nahadzovaní, kde si môžete vyskúšať a popozerať rôzne sportexové prúty a takisto novinku na tento rok. Presne tak, máme tu aj kajak, takže kto by chcel, môže si pozrieť, môžeme sa o tom porozprávať. Máme katalógy, takže ešte raz vás pozývame. Suchá nad Parnou, začíname o 12. hodine. 12. Takže na toto som fakt zvedavý, toto je dielo. srdečne vás pozývame. Tešíme sa na vás. Ty budeš hovoriť. Ahoj kamaráti, my vás vítame pri ďalšej akcii. Ahojte. Nachádzame sa kde? Je to vodná nádrž Suchá nad Parnou, kúsok od Trnavy a konajú sa tu momentálne tradičné rybárske preteky a samozrejme teda sme sa zúčastnili aj my s tým, že budeme mať súťaž v ďalekom nahadzovaní, kde si môžete vyskúšať a popozerať rôzne sportexové prúty a takisto novinku na tento rok. Presne tak, máme tu aj kajak, takže kto by chcel, môže si pozrieť, môžeme sa o tom porozprávať. Máme katalógy, takže ešte raz vás pozývame. Suchá nad Parnou, začíname o 12. hodine. 12. Takže na toto som fakt zvedavý, toto je dielo. srdečne vás pozývame. Tešíme sa na vás.